zmenila dráhu letu a zasiahla dvere vozidla. To určite. Keď sa niečo odrazí, tak to väčšinou letí celkom inak. V každom prípade je na mieste otázka, prečo sa to bolo stalo. Poprvé, prečo pátrali po tomto aute, ktoré síce hľadanému mužovi patrilo, no vraj pred 6 rokmi. Odvtedy dvakrát zmenilo majiteľa. Neviem, prečo akorát sme auto zastavili, keďže je to moje auto, je to na mňa písané. Na toto nám mala odpovedať čilínska polícia, no zatiaľ nám odpoveď neprišla. Po druhé sa pýtame, preverila bratislavská polícia súčasného majiteľa auta, veď majú adresu a o pátraní vedia od nedele. K jednotlivým operatívno-pátracím úkonom vykonaným v tejto súvislosti na území Bratislavského kraja nie je možné poskytnúť žiadne informácie. A tak máme ďalšiu otázku. Keď posterové zistili, že majú iných ľudí, prečo ich na mieste držali 4 hodiny a z toho asi 40 minút vonku na daždi? Mladí povedia, že keď si chceli vziať aspoň bundy, dostali takúto odpoveď. Takže ak nám je zima, tak máme začať repovať. Pri výkone služobného zákroku sú osoby povinné strpieť jednotlivé úkony a uposlúchnuť výzvy polície. Keď si to všetko spočítame, bol tento zákrok adekvátny? Podľa polície áno. Pri preverovaní nebolo nadriedenými policajtov vykonávajúcich služobný zákrok zistené pochybenie. Podľa polície je tak prípad uzatvorený s tým, že bolo všetko v poriadku. Ak by celú záležitosť chceli študenti ešte otvoriť, musia sa oficiálne sťažovať. Michal Hečko, televízia Markíza. Českou vládou povedie Jiří Rusnok. Nového premiéra vymenoval prezident Miloš Zeman.